cigárov, možno po včerajšku nie úplne kompletne všetkých, lebo nejaký včera mali problémy, ale ako som povedal, našťastie nebolo ich veľa. Takže už pomaly prichádzajú do priestoru štátu z Horného depa, pretože naozaj mesto Dobšina tých miest na to depo nemá až tak veľa, takže autá parkujú v uličkách, autá parkujú v hornej časti. Skutočne Dobšine máte autá úplne všade.